Čaute. Ty kokot, chlapci, nikdy by som nepovedal, že ma niekto ráno o 8 zobudí s vetou začala vojna. Ja že čo? Normálne ešte nevyspatý, normálne som myslel, že sa mi dosť sníva, ty. O provedenie speciálnej vojennej operácie. Čo som pozeral na správach. Защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой. Поясню. Все военнослужащие украинской армии, которые выполнят это требование, смогут беспрепятственно покинуть зону боевых действий и вернуться к своим семьям. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Toto je inak, no. Мы готовы к любому развитию событий. Toto, kamoško, to znelo tak, že ty k***t. Že hoci kto ty k***t sa do toho zamieša z NATO, tak je to k***t. O 7 išlo preč? To máme zimomriavky. Si predstav, že toto si... Si predstav, že toto počuješ ty a nevieš, či letí na teba bomba atomovka, alebo čo za k*** na teba letí. On to len tak presvíš. Russia has declared... V Ukrajine bolo zavedené stanné právo zo zavreté hranice. Prečo t***, že nech ich pustia? ...koncov. Čak ja môžem ukázať. Počkej, tie stíhačky musím ukázať. Russia has declared... Keď chcete vedieť, že odkiaľ to beriem, tak... Henta ona. Najviac som bol v k***i, ak odjebal letisko, kámo. Kúkaj, aký hrybík, ty k***t. Čo ti to jebe, nie? Što je? No ty k***t. Čo ak***, jebe, za pomoc Ukrajine budete čeliť následkom ako ešte nikdy v histórii. Kamarátko, normálne mi je zle z toho napisu, ty k***. Ukrajinci nedá odletieť, na to nevletieť, nefunguje, blablabla, najvyššia letická spoločnosť, znamená pozastane leto, blablabla, okej. Čo? Počkaj, nechcem mi čítať všetko. Putin povedal, že zničí armádu, vyčistí Kyjev od fašistického režimu, nezačí priamo na ukrajinské civilné obyvateľstvo, pekne vymil mozky na medáne platené zahraničia, čo ti to zase nejaký týpek Peter Galčer volal s Putinom normálne do kancelárie. Вот, ребята, российские танки стоят на окружной, а наши херячат по ним, стреляют и людей стреляют, всех, никого не выпускают, никого не пропускают. Чё ти ебе? Так, они иду нормально, же нормально, же всетко тико. To ja si, vieš si predstaviť, že ja by som mali zbojovať za hentú vládu, čo máme na Slovensku? Niešili dezinformácie, ale však je proste strese, ty k***t, vieš. A možno akože nemá pravdu, ale k***t. Vieš, to je taká situácia, že ťa k***t, že to... Ty si tu zapališ normálne, si dáš dole stoličku, ty k***t, slnečko, zapališ si cigaretku a... No to je piča, šíri dezinformácie. A jej tam stiačky normálne lietajú nad hlavou tanky, ty k***t, po uliciach, vieš. No zase to nemôžeš zrovnávať situáciu. Thank you.
Tak sa pozri do vzduchu. Ja tam sú bombardéry z druhej svetovej, ty p***ny. Čo si poslal za sračku? Á. Chlapci, akože som tupý, ale nie až tak. Normálne ale sa stavím, ty k***. Sa stavím, že nejaký oný Milan zo Šenku, ty p***, niekde v Hornej Dolnej, tak to zoberie to video a to prezdiela, že už utočia. Že už sú tu. Počkaj, to oni už pobrali z Luníka ako vojakov od nás? Rusy? Som nevedel, že už berú aj z Luníka. Predstav si, že obsadia Slovensko a on príde do toho hangáru, kde sú 3 stíhačky. On što? Otvorí a tam proste stíhačka a azbuka na nej, vieš? On že, to što? To naše. Naše stíhačky. Normálne hotový bude. A pozrie spis a on že, vyradené 2012. To ja som hovoril Sanka, že prídu na Luníku 9 a budú sa pýtať, že kto to už zbombardoval tuto. Keď sa pozrieš na Luník, pozri sa sem. To stačí, že oni keď chcú zrobiť hoax, že Rusi sú už na Slovensku, hej, do zahraničných médií, tak stačí, že zrobia toto, zoberú túto fotku, alebo nejakú fotku z tohto a dajú popis, že bombardovali Košice, ruská armáda. 13:30 zbombardovali Košice, že miestni obyvatelia sa spamätávajú po bombardovaní. A proste takéto fotky. To oni už zrobili TikTok. Čo ti jebe? Toto koľko ti trvalo, mi povedz. Halus. Ako reálne, nech tá Remišová nech nevypína plyn a nech ide jednať, nech tu pustia civilistov a ženy a deti na Slovensko. A nie, nech tá vypína plyn, ty kokot. Jo, je im zima, tak ja si vypnem plyn. Nech ich tu zavolá, nech im dajú byty. Jak tým cigošom, čo stále zburajú bytovku a dajú im nové byty. A nie, vypnúť si kúrenie, ty kokot. Nie, cigani si úrok, sorry, z bytovky, dáme im byty. Tak nech teraz vybavia Ukrajincom byty. A nech tu pustia ženy a deti. A že kľudne ubytujem nejakú Ukrajinku po 25 rokov. Zadarmo. Priatelia, došlo k tomu najhoršiemu a dva slovanské národy medzi sebou bojujú. Stalo sa to, čo sme dlhodobo hovorili, že eskalácia napätia je neúnosná a že pokiaľ nedojde k vyriešeniu problému medzi Ruskom a Ukrajinou, Rusko? Môže takýto konflikt nastať. Rusko má svoju pravdu a hovorí o tom, že dochádzalo ku genocíde jeho obyvateľstva v dvoch nezávislých republikách. Ukrajina si zase tvrdí svoje a hovorí, že usporiadanie hraníc po rozdelení Sovietskeho zväzu je pre nich nemenné. Tam nebudem komentár. Kde je skutočná pravda? Tu sa už asi nedozvieme. Vidíme krvi prelievanie, vidíme konflikt. Chcem jasne povedať za Slovenskú národnú stranu, že odsudzujeme akýkoľvek konflikt a vojnu. Želáme si mierové riešenie. Želáme si, aby OSN čo najskôr vytvorilo týmy, ktoré sa budú angažovať pri vyriešení tohto problému. No musíme si uvedomiť aj zodpovednosť európskych štátov. Z akého dôvodu sme schválili prítomnosť amerických ozbrojených síl aj na Slovensku? Musíme sa zamyslieť, prečo to celé vzniklo. Nikto normálny si nemôže želať vojnu. A vojnu treba odsúdiť. Želáme si mier. Želáme si dialog medzi Ukrajinou, Európskou úniou, OSN. Spojenými štátmi americkými a Ruskom. Toto celé nemuselo vzniknúť. Keby sa ľudia počúvali, koľko tu mám linkov? Keby sa nestupňovalo napätie a hlavne keby sme sa opäť nevrátili k mysleniu, ktoré delí svet na dobrých a zlých. Aj my zo SNS od rána dostávame rôzne vyhrážky, útoky za to, že sa snažíme hovoriť, aby sa to celé zastavilo, aby sa hľadala pravda niekde v strede. Čo? Aby sme sa snažili pochopiť aj Ukrajincov, ale aj Rusov. Verím, že tento konflikt veľmi rýchlo prestane. Verím, že konflikt. Škody nebudú nedozierne
ale hlavne želám si, ale hlavne nebudú škody, nebudú nedozierne, škody nebudú nedozierne, ale nedozierne, to je jaké? Nedozierne. Hlavne želám si, aby to neskončilo, nedaj Bože, ešte tretou svetovou vojnou. Pokiaľ však ľudia budú pokračovať v agresii, v jednoznačnej pozícii, budú obhajovať len svoju pravdu, takých konfliktov bude pribúdať. Želám si, aby Európa mala svoje silné armády. A prosím vás, nech vám aj dnešný deň nezastrie oči. Nemyslíte si, že si niekto aj v Rusku, alebo aj na Ukrajine takýto konflikt želal. Nech to čím skôr skončí. To je jediná cesta. Bojujme za mier, bojujme za dialog. Čo? Bojujme za dialog, bojujme za dialog, bojujme za dialog, bojujme za dialog a odsúďme akékoľvek násilie. Počúvaj, to je tu aj normálne pozitívny komentár. To je môj, som hrdý na ňo. Je mi z vás fyzicky zle. Pekne to kuruje na tú krízu stredného veku. Je mi z vás fyzicky zle. Ježiš Maria, ty si fakt kreten. Vy ste absolútna hanba krajiny. Veľmi nechutný človek. Schovaj sa niekde, ty nepodstatná entita. Ty pribrzdenec, chod si doštudovať základnú školu a netrč sa na kameru, lebo si hanba všetkých čoďach stretli. Sprostejší než včera. Ty mrtka. Jebuž na to. Chuju, it's head. Počúvaj. Andrej, si chuj. Počkaj. Jak sa dá pochodiť Rupso, čo pán Danko, no tak. Akože vy ste kus chuja idiota ozaj. Ty si pekne vymletý. Dobre. Ešte by ma zaujímalo, kto sa z takých tých hlodarov akože oni vyjadril. Use my log. Čo ti jebe, to je taká, to je... Kokot. No mňa jebine. Kde som ja? Však do mňa! Na mňa ju zhodili, ty kokot! Ja som v centre výbuchu. Kde je Steel Arena? Kde je Steel Arena? Tu ideme. Aha! Už mám. Šiša. Zmenši si hlavu.